Velmi pekne ďakujem. Všetkým veľmi pekne ďakujem. Krásne. Krásne. Ďakujem. Ozaj nevie niekto, kde je Juan Miguel? Nie. Nie, nie. Nesmie vidieť ženicha skôr, než pred oltárom. Áno. Dobre, v poriadku, ale skôr, než sa budem vydávať, chcem sa poďakovať za toľké šťastie. Hneď sa vrátim, dobre? O chvíľu sa späť. Dobre. Juan Miguel bude môj. Dnes sa nevydáš. Kráčaj ďalej, kráčaj, Maričuj. Idem správne? Ešte pár krokov. Veď ich počítaš, nie? Jasnačka. Tak ako si mi povedala, toto je 5, 6, 7, 8, 9 a tu je stôl však. Áno. Ježiši, ja mám radosť. Tak vidíš, uvedomuješ si to? Už dokážeš prísť sama zo svojej izby do salónika. Už nepotrebuješ, aby ťa niekto viedol. Dokážeš to sama. Skvelá, Anna Julia, ďakujem. Môžeš si to ešte raz opakovať. Chod do svojej izby. Čím viac to budeš robiť, tým skôr sa to naučíš. Áno, presne ako hovoríš. Teraz sa otoč naspäť. Dobre. Áno. Strážim ťa. Jeden, dva, tri, štyri, päť, okočka. Jeden, dva, tri, štyri, Bože môj. Pozri. Ha? Pozri sa, predved sa. No tak. Zaplatíte mi za to. Prisám, že ty aj on mi za to zaplatíte. Vedela? Prepáč, zľakala som sa. Nie, nerob si starosti. Čo si sa dozvedela? Vieš, kto odcestoval do cudziny? Niekto. Juan Miguel. O čom premýšľaš? Neznesiem predstavu, že sa Juan Miguel zabáva a bohovsky si užíva. Určite sa ešte aj rehoce. Zatiaľ, čo ja som jeho vinou nešťastná, moje dieťatko je bez svojho otca. Veď sa vyparila by, ušiel pred vlastnými výčitkami svedomia. Odišiel tam, kde neuvidí všetko to, čo ho usvedčuje. Tak to oveľa ľahšie zabudne a bude šťastný. Zatiaľ, čo ja s mojim synčekom budeme trpieť. Čím viac bude Juana Miguela nenávidieť a pohrdať ním, tým lepšie. A pozrime sa, čo ti píše tvoj večne zamilovaný senior. Takže, Maričuj. Dlho som uvažoval, než som ti tento list napísal. Ale dospel som k záveru, že je to nevyhnutné. Pretože si zaslúžiš vedieť pravdu. Mal som ťa naozaj veľmi rád. Ale sme ďaleko. A našiel som lásku u inej ženy. Bude lepšie, ak si na mňa zvykneš, pretože ma budeš vídať často. Som tehotná, Juan Miguel. Čakám s tebou dieťa. Niečo povedať mojej kamarátke. Som tehotná, Maričuj. Čakám dieťa. Poďme, Maričuj, poďme. Zíď sama. Už si to predtým zvládla. Budem dávať pozor, keby sa čokoľvek stalo. Dobre. Nepridržaj sa zábradlia, dôveruj si. Maričuj! Ďakujem ti za všetko, čo si pre mňa urobila. Toľké šťastie, toľké dojatie. Mrzí ma,
že ti nemám ako odplatiť toľké šťastie po boku Juana Miguela. Hacia otro lado para no dejar en manos del dolor mi corazón herido. Tengo que olvidar el miedo, este vacío, para no morir de frío cuando ya no esté. Ale jediné, čo ti môžem slúbiť, je, že budem dobrou manželkou, dobrou matkou, dobrou dcérou a tiež dobrou kamarátkou. Budem pomáhať ľuďom, ktorí ma potrebujú.
pri spovednici blízko vchodu. Príď čo najskôr, pretože mám pre teba prekvapenie, ktoré nemôže počkať. Juan Miguel. A jediný, kto si ešte nedal urobiť testy, si ty, Amador. Máš možnosť zachrániť svojmu synovi život. Svojmu synovi. Zrazu je to môj syn, však. Dobre, mohli by sme teda urobiť dohodu. Akúkoľvek, Amador. Áno, dobré, tak dostaňte ma odtiaľto. A ja vám chlapca zachránim. Čo vy na to? Juan Miguel? Juan Miguel. Miláček, som tu. Ahojte, ahoj všetkým, Patricio. Čo ty tu robíš? Čo tu robíš? Nemohol som tam zostať zatvorený, lebo viem, že Marichuy je už tu. Ale kde je moja nevesta? Totiž moja manželka, moja večná priateľka, moja najkrajšia vyvolená. Hneď príde. Kde je moja láska? Kde je? Dočkáš sa. Pozval si ma sem? Kde si, Juan Miguel? Tak kde si? Ana Julia. Áno, ja. Ja s celou nenávisťou. S celou túžbou ťa zabiť, aby som s tebou navždy skoncovala. Nie. Ale najprv ti strhnem tieto svadobné šaty, pretože nemáš žiadne právo ich nosiť. Nikdy sa za Juana Miguela nevydáš. Nikdy. Nikdy. To je najšťastnejší deň našho života. Áno, áno, veru, hlavne pre snúbencov však. Teraz uvidíš, že ja sa nevyhrážam bezdôvodne. Uvidíš, čoho som schopná, Marichuy. Bola si hlúpa, keď si verila, že som tvoja úprimná kamarátka. Je naozaj zvláštne. Moja dcéra sa išla pomodliť k Panne Márii, ale nie je tu. Ani nevyšla. Bože môj, to je kytica Marichuy. Rozlúčte sa so svojou bývalou slepaňou. A Juan Miguel nebude patriť mne, nebude patriť ani jej. Ana Julia. Čo vlastne chceš, Ana Julia? Čo chceš? Ešte ťa neomrzlo mi ubližovať. Nie. Jediný, kto mi ubližil, si ty. Nechala si moje dieťa bez otca, bez Juana Miguela. Prestaň už tárať nezmysly. Veľmi dobre vieš, že Amador sa priznal, že je otcom dieťaťa, ktoré čakáš. To dieťa, ktoré čaká, nie je Juana Miguela. Otcom toho detka som ja. Otcom toho detka som ja. Ale mne je Amador Robles celkom ukradnutý, pochop to. Ha? Milujem Juana Miguela. Odkedy som ho spoznala, snívala som, že si s ním zariadím život. Snívala som o perfektnom živote, ktorý som s ním mohla mať. Ale nie. Pretože vieš čo, Marichuy? Obe. Obe dve spolu zhoríme v pekle. Ana Julia, Ana Julia, čo to robíš? To smrdí ako benzín. Nebuď hlúpa. Je to benzín a preto ti vravím, že obe dve spolu sa už paríme v pekle. Hneď teraz podpálim túto katrža z teba a zo mňa zostane len popol. Kamarátky,